Čo ešte ako prezident by ste mohli pre rozbíjanie a zničenie korupcie na Slovensku urobiť v rámci právomocí, ktoré prezidentovi podľa ústavy prislúchajú? Všetko, čo je možné. Napríklad? Tento právomoci prezidenta nie sú tak oklieštené a obmedzené, ako sa to všetko hovorí. To, že neboli doteraz využívané, ešte neznamená, poďte, že ale konkrétne, sú. Ktoré nie, ktoré by ste využili a čo by ste s nimi robili? No, hlavne prezident napríklad môže prehovárať aktuálnemu stavu, sociálno-ekonomickému vývoju, perspektíve na Slovensku. Podľa ústavy dokonca on toto nerobí, má. On toto nerobí, nevyužíva svoj ani pozičný, uh-huh. ani spoločenský, ani mediálny vplyv. Ja si neviem predstaviť, že ak by som ako prezidentka zvolala tlačovú konferenciu, že by na túto konferenciu nereflektovali médiá. A v rámci tejto tlačovej konferencie určite by som poukazovala na najväčšie nedostatky, ktoré existujú. Či v sociálnej, zdravotníckej, súdnej alebo inej oblasti. Ale hlavne teda verbálne by ste upozorňovali, určite, áno? Využila by som ten vplyv, ktorý zo sebou prináša aj kreslo prezidenta. Zase na druhej strane chcem povedať, že to, aký má dosah a význam ten, ktorý úrad, vo veľkej miere záleží od samotnej osobnosti toho, kto tento úrad reprezentuje. Skúsim len tak vysiahnuť jednu vec, úradu, prepáčte. Áno? A nový prezident bude mať pravdepodobne jednu z prvých úloh na starosti menovanie nového šéfa Najvyššieho súdu a súdnej rady, pretože práve tesne potom, ako bude nový prezident inaugurovaný, sa skončí funkčné obdobie Štefana Harabina. Aký máte k tomuto postoj? Váhali by ste podobne, ako povedzme prezident váhal s vymenovaním Jozefa Čenteša, alebo by ste proste prijali to, čo súdna rada zvolí, ako zo zákona má na to samozrejme právo? No, poznajúc pomery v súdnictve na Slovensku, prieťahovosť konaní určite je potrebné vyvodiť vážne a zásadné dôsledky voči tomu, koho viete jednou vetou povedať čo? No, určite by som vyberala na toto kreslo človeka, ktorý je odborne, ale hlavne morálne a osobnostne. Štefan Harabin by získal vašu podporu a vaše vymenovanie? Je v svojej funkcii, alebo teda v súdnictve, zaujíma významné pozície už dlhšiu dobu. A pozrite sa, aký je stav súdnictva na Slovensku. Mám to pochopiť tak, že skôr by ste ho nevymenovali, pani Mezenská? Je kontroverznou osobou pre mňa. Skôr by ste ho nevymenovali? Určite by som sa radila s tými, ktorí sú osobnostne aj odborne zdatní o tom, koho vymenujeme na to vážne kreslo. Dobre, nebudem vás ďalej trápiť. Pán Harabin sa neosvedčil v tejto svojej pozícii. Tým som povedala všetko. Povedali ste všetko aj nič zároveň. S vymožiteľnosťou práva je to stále horšie. Myslím si, že to je dosť jasná odpoveď. Dobre. My potrebujeme vytvoriť priestor novým prirodzeným autoritám. A on k týmto autoritám z môjho pohľadu nepatrí. Čiže by ste ho nevymenovali ako prezidentka? S najväčšou pravdepodobnosťou. Dobre, skúsme veľmi, veľmi stručne, ešte tu mám jednu dôležitú otázku, ktorá ma zaujala, a to bola otázka Slovenska a jeho členstva v Európskej únii a v NATO. Vy ste jasne povedali, že by sme mali toto prehodnotiť. Pani Mezenská, znamená to, že keby bolo naozaj na vás, čo by nebolo ako na prezidentke, ale ak by bolo naozaj na vás, vy by ste boli za to, aby Slovensko vystúpilo z Európskej únie a z NATO? V prvom rade som za to, aby Slovensko vystúpilo zo všetkých pozícií v rámci medzinárodných a európskych štruktúr, kde nie je rešpektovaná jeho sloboda ani závislosť. Patrí medzi takéto inštitúcie Európska únia a NATO? Podľa toho, ako sa mi to javí doteraz, áno. Čiže by ste boli za to, aby Slovensko vystúpilo z týchto organizácií? Skôr, ako by sme pristúpili k tomuto rozhodnutiu, nechala by som urobiť audit o tom, aby sme objektívne posúdili stav výhod a nevýhod, ktoré nám členstvo v Únii prinesie. A myslím, že takéto audity sú mnohé mimovládne inštitúcie, Inštitút pre verejné otázky, INES, či sú to ekonomické, alebo sú to spoločenské think tanky, tak sa tým zaoberajú. V podobe som sa s takýmto materiálom nestretla, aj napriek tomu, že som sa potom volala na výbore pre európske záležitosti, ktorého členkou som. A hádam, takým dôkazom je aj to, že na hospodárskom výbore, kde som rovnako členkou, ma samotní poslanci politickej úrovni nepustili do poslaneckého prieskumu. Dobre, v prípade SPP. Každopádne si myslím, takže že to vaše stanovisko. Takže my tu nemáme ucelené, komplexné, objektívne informácie, ktoré by ľuďom zabezpečili plný informovaný súhlas pre akékoľvek rozhodnutie. Zásadné rozhodnutie pre ďalší život našej krajiny. Dobre. Posledná vec, ktorá s týmto súvisí, je vaša vízia toho, že Slovensko by viac ako rozhodovaním na vláde alebo v parlamente by sa malo orientovať na rozhodovanie ľudí ako takých, hlavne teda v referendách. Rozmýšľam nad tým, že ako vám tú otázku položiť, že čo to vlastne znamená? Znamená to zmeniť vlastne Slovensko pomôžem, na parlamentu, na nejakú referendovú krajinu? Možno vám trošku pomôžem, ako tá nedôvera ľudí vo vzťahu k parlamentu zo dňa na deň, z mesiaca na mesiac narastá.
Ja tento trend a toto volanie ľudí po väčšej účasti pri správe vecí verejných reflektujem a empaticky vnímam. Myslím si, že prirodzený vývoj naozaj prinesie to, že budeme eliminovať dosah stranických prístupov pri ďalšej správe krajiny. Čiže radšej referendum ako voľby, inými slovami? No, žiaľ, ukázalo sa, pán redaktor, že to, čo poslanci, čo politici nasľubujú pred voľbami, v svojom konaní a v priamej praxi neplnia. To znamená, že vy by ste sa pričinili o to, aby sa zmenila ústava Slovenskej republiky, apelovali by ste na to, aby teda referendum dostalo oveľa väčšiu váhu, aby sa konalo, ja neviem, často, aby ľudia... V zásadných otázkach, pán redaktor. Zasadím sa za to, tak napríklad aj prehodnotenie nášho zotrvania v rámci Európskeho spoločenstva. To je zaujímavé, lebo jediné referendum, ktoré na Slovensku vyšlo, bolo o vstupe Slovenska do Európskej únie, čo je teda ako vlastne náš rekord najväčší. No, no viete, keď sľuby sa sľubujú, blázni sa radujú. Myslíte, že dneska by boli ľudia proti, hej? Myslím si, že keby sme im zabezpečili objektívny prierez informácií, teda tých výhod a nevýhod, prehodnotili svoj postoj. Rozumiem, lebo v prieskumoch to vychádza tak, že sme skôr eurooptimistický národ ako europesimistický. Viete, slovenský národ vždy podliehal demagógii, viete, raz sme išli hurá systémom bezhlavo navždy a so Sovietským zväzom, teraz zase bezhlavo ideme navždy s Európskou úniou. Ja si myslím, že ako slobodná, uvedomalá krajina by sme mali byť v prvom rade sami so sebou integrovaní. Rozumiem teda tejto odpovedi. To teda nie sme, čoho dôkazom je aj narastajúca surovinová, potravinová závislosť. Myslím, že tomu rozumejú aj naši poslucháči, čo hovoríte. No a už nám zostane len na jednu otázku čas a na to by som sa spýtal, aj keď nechcem samozrejme predbiehať, uvidíme, kto sa dostane do druhého kola volieb, ale chcem sa spýtať, ak by ste to náhodou neboli vy, je niekto, koho by ste vedeli si predstaviť svoju podporu potom? Ak by som si to vedela predstaviť, určite by som nekandidovala. Aha, čiže skôr sa zachováte tak, že... Zastávam sa voľby z presvedčenia, nie som stúpencom ani väčšieho, ani menšieho zla, lebo každé jedno menšie zlo, keď je posilnené mocou, sa premení na to väčšie zlo. A výsledkom či menšieho alebo väčšieho zla je vždy iba zlo. Čiže by ste skôr podali ľuďom, uvážte a voľte z presvedčenia. Áno, nebudem vám áno, ak ponúkať. Z presvedčenia nemôžeme voliť, nemáme vyprofilované prirodzené aktivity, zvážme, či takéto úrady potrebujeme. A to sa týka aj prezidentského kresla. Výborne. Dnes sme sa rozprávali s poslankyňou Národnej rady za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti Helenou Mezenskou, kandidátkou na prezidentku Slovenskej republiky. Ďakujem vám veľmi pekne za dynamický rozhovor, za pozvanie do tohto štúdia. Pozdravujem všetkých vašich poslucháčov a prajem krásny, šťastný deň. Tiež vám veľmi pekne ďakujeme. Dovidenia.